Na školeniach obchodníckych zručností, ktoré organizujem, s obľubou hovorím obchodným zástupcom, predajcom, majiteľom prevádzok alebo obchodov takú jednu skutočnosť alebo takú vetičku, ktorú mám veľmi rád. A týka sa to toho, ako prečnievať alebo ako byť lepší ako konkurencia. A ja hovorím v tejto súvislosti, vy nemusíte byť úplne dokonalí, nemusíte byť perfektní. Častokrát stačí na to, aby ste uspeli, byť len o malú trošku lepší, ako je tá konkurencia. A vzhľadom na tú súčasnú situáciu na slovenskom trhu, kde sa pozrieme, či už sú to služby, kaviárne, hotely, reštaurácie, alebo akýkoľvek produkt, ktorý napríklad chceme predať, alebo nám sa ho snaží niekto predať, tak niekedy naozaj stačí byť len o trošku lepší, možno by sme mohli dokonca povedať o trošku iný, ako je konkurencia, a naše šance na úspech sa výrazne zlepšujú. Vítajte na blogu Couching Blog, moje meno je Martin Prodaj, som lektor a coach a dneska budem hovoriť o tom, čo by mohlo pomôcť hlavne obchodníkovi alebo obchodnému zástupcovi získať tú malú odlišnosť alebo tú malú konkurenčnú výhodu, čo by mohlo byť to, v čom by mohol byť o trošku lepšie ako je konkurencia a čo by mu mohlo priniesť, povedzme, zvýšený počet zakázok, zvýšený obrat a následne aj finančný úspech. Mám v hlave jednu veľmi, veľmi čerstvú skúsenosť. Možno sa vám tiež stalo, že vám vyvolávajú ľudia z rozličných firiem a snažia sa vám niečo ponúknuť, či už je to nejaký produkt, hej, vysávače, alebo nejaké iné doplnky do kuchyne a podobné záležitosti, alebo vám chcú ponúknuť svoje služby, či už sú tu reklamné, grafické, dizajnerské, webové a tak ďalej, alebo finančné, hej, makléri, brúkri, to je moja obľúbená skupina, neustále mi vyvolávajú a vždycky majú ten istý, rovnaký neúspešný scenár. A čo ma napadlo pri tomto telefonáte, alebo ako ten telefonát prebiehal, zavolala mi pani, veľmi príjemná, taká ústretová, pozdravila ma, spýtala sa, či mám čas, či s ňou môžem hovoriť, respektíve, či som ten, ktorý má vo firme na starosti marketing. Dobrá stratégia, dostať sa priamo k tomu kompetentnému, ktorý môže rozhodovať, či sa kúpi niečo alebo nekúpi. A začala prezentovať. Začala mi hovoriť, aká sú oni firma, čo robia, aké možnosti ponúkajú pre svojich klientov, čo by vedela pre mňa zabezpečiť, čo by vedela pre mňa urobiť. Kládla aj otvorené otázky, alebo teda také tie otvorené sugestívne otázky. Však by ste chceli byť na prvom mieste vo vyhľadávaní v Google. Však, kto by nechcel, že? Čo sú logické otázky, ktoré sú v každej učebnici, v každom šlabikári obchodníckych zručností uvedené ako navádzacie alebo sugestívne? Ale dobre, odsúhlasil som jej to, povedal som jej teda, čo chcela počuť. A asi po 5 alebo 7 minútach, čo teda nezvyknem takto dlho vydržať pri takomto type telefonátu, ale mal som zrovna čas, nič, niečo zásadné som nemal na práci, tak v týchto 5 alebo 7 minútach, možno sa budete čudovať, ja som sa tiež čudoval, nepadla jedna jediná otázka na to, či niečo potrebujem. Jedna jediná otázka, aké sú moje potreby. Či vôbec chcem byť na tom prvom mieste v Google. Lebo ako predpokladáme, že keď položíme otázku, chcete byť úspešní, tak logická automatická odpoveď je áno, chceme byť úspešní, všetci chceme byť úspešní. To je niečo, kde sa ani nejak inak nedá odpovedať. Takže toto sú také veci, ktoré som tam nejakým spôsobom zachytával. No a milá pani, napriek kvalite toho hovoru, skutočne sa nedostala k jedinej otázke, ktorou by zmapovala moje potreby. Nezisťovala, čo vlastne chcem. A toto si myslím, že to je tá malá drobnosť, ktorou sa obchodník môže odlišovať od svojej konkurencie, že skrátka dobre bude zisťovať, čo jeho zákazník potrebuje. Nezačne s nejakou plošnou, paušálnou ponukou, ktorú proste forsíruje, je jedno, k tomu príde pod ruku a snaží sa predať tým direktívnym, invazívnym predajom.
No, teda ja už na tom trhu fungujem pomerne dosť dlho. Nepamätám sa, kedy som sa stal klientom alebo zákazníkom, pokiaľ bola použitá táto obchodná stratégia. Čo teda bohužiaľ neznamená, že to niekde, niekedy na niekoho akoby nebude fungovať. No ale po dlhšej dobe teda tohto telefonátu som začal, už som to bral akoby také uvoľnené. Hovorím, viete čo, ja vám teda poviem, čo ja potrebujem, pretože to, čo mi vy ponúkate, to pre mňa nie je zaujímavé, ponúkala mi nejakú kampaň a tak ďalej. A hovorím, to je niečo, čo nerieši môj problém, ktorý mám. A povedal som jej problém, ktorý mám. A to je práve to. Obchodník predá vtedy, keď ponúka riešenie na nejaký problém, ktorý zákazník má. Niekedy je toto komplikované tým, že zákazník možno ani nevie, že nejaký problém má a úlohou teda obchodníka by malo byť pomôcť mu ho identifikovať. Ja som si v tomto prípade bol veľmi dobre vedomý toho, aký problém mám a aké riešenie potrebujem. Na nešťastie pani mi v tomto nevedela pomôcť. A to boli tie dvierka, ktoré som akoby dobrovoľne, nenásilne jej otvoril a kde bolo možné prísť s nejakým návrhom, s nejakou ponukou. Ako zákazník by som napríklad očakával, že pokiaľ firma nedokáže vyriešiť môj problém, tak mi doporučí niekoho alebo nejakú inú firmu, kde mi ten problém možno pomôžu urobiť. Ale my žijeme v takom možno trošku niekedy až nezdravom konkurenčnom prostredí, kde firmy si nedoporučujú, hej, aby toho môjho zákazníka, ktorého ja som oslovil, aby ho spracovala iná firma a získala zakázku, tak to teda v žiadnom prípade žiadne odporúčania nemenovať konkurenciu a tak ďalej, nič nebude. Skúste napríklad pozrieť na YouTube alebo na webe videá, ktoré sa týkajú spoločnosti zapos.com, obrovská firma, ktorá obchoduje s topánkami. Jej operátori na call centre sú trénovaní tak, aby keď zákazníka nedokážu uspokojiť, aby mu boli schopní poradiť minimálne 3 webové stránky, kde tovar alebo službu, ktorú požaduje, nájde a odporúčia ho tam. Viete, na čom najviac profitujú spoločnosť ZAPOS? Na tých zákazníkoch, ktorí sa im vrátia. Viac ako 75% zákazníkom tam opakovane nakupuje. A čo myslíte? Prečo? Práve kvôli kvalite služieb. A možno aj preto, že im niekedy niekto povedal, viete čo, zrovna toto nemáme, ale keď to potrebujete, viem vám doporučiť túto firmu, túto webovú stránku a tak ďalej. Takže, veľmi stručne a krátko. Ak chcete byť o ten malý kúsok iný, lepší. Ja viem, že je to možno už otrepaná pesnička, ale hľadajte potreby toho zákazníka a to znamená pýtať sa a ešte raz pýtať sa. Držím vám v tom palce.